Ahojte všetci, zdravím vás stáno dnes teda pri live tradingu. Pozrieme sa teda na pozície, ktoré máme otvorené, niečo z nich aj odriadíme, pretože je potrebné pracovať s rizikom alebo utiahnuť riziko na niektorých z pozícií, keďže swingovo to nevyzerá veľmi rúžovo pre americký dolár. No a viac menej potom ešte jednu takú vec mám, ktorú by som chcel s vami prebrať. No a myslím, že sa môžeme pustiť do toho, takže dôležité upozornenie, disclaimer, samozrejme tento webinár neslúži ako nejaké odporúčanie. Pracujeme s CFD derivátmi, ktoré môžu mať za následok pomerne výrazné kolisanie kapitálu. V spodnej časti ešte disclaimer stratovosti klientov, takže buďte potom maximálne opatrní pri obchodovaní. My by sme sa mali vidieť, takže ahojte, ja dúfam, že je všetko v poriadku s obrazom, so zvukom. A ja si ešte zapnem asi batériu na maximálny výkon, pretože tu mám nabíjačku, aby to bolo v pohode. Takto. A poďme sa pozrieť na to. V podstate mali sme uzatvorený jeden obchod. Ja som novinku, ktorú som otváral, ktorá v podstate mala celkom slušný slušný výkon tak je Outcut na Long v tomto, v tomto impulzívnom pohybe a teda na Break týchto Maxim. O chvíľku vysvetlím. A každopádne, čo je dôležitejšie, uzavral sa nám jeden swing za 72 pips v hrubom nejakých 223 dolárov. Sme zaplatili za tento obchod celkovo tie swingy na voči americkému doláru. Teraz nevyzerajú úplne pozitívne, aj keď si myslím, že to zase z nejakého strednodobého hľadiska nemusí byť úplne tak zle. Takže trh nám testuje nové maxima. A my sme v podstate na tejto pozícii v hrubom, a teda bez nejakých 380 dolárov, máme to viac menej od 100 bolo sú nejakých 36 pips, takže uvidíme, že či na týchto hladinách bolo dostatok nejakej likvidity, každopádne zrejme to vyzerá, že teda aj tento swingový obchod skončí skončí stratou každopádne aj takýto je trading v podstate jediné čo je nevýhodné tak tento trh, minimálne teda tento, tento obchod aj ten z minula boli. Tento obchod vlastne bol v týchto, v týchto miestach bol v zisku, takže dalo sa niečo malé zobrať, ale zase zo swingového hľadiska na nejakých tých 120 pips nie je úplne to, na čo som cielil. Takže uvidíme, ako sa vyvinie táto situácia. Máme tu úsled EPI, ktorý teda tiež nevyzerá, že by mu stačila vôbec tá likvidita. Ja už keď som videl tento tento nejaký side pohyb, tak som si len domýšľal teda, že čo nastane, každopádne ten trh momentálne bojuje s poslednou za mňa nejakou priateľnou zónou, zónou, kde teda som ochotný nejak podstupovať riziko shortov. Ja som sa rozhodol uzavrieť túto najvyššiu pozíciu za nejakých 392 dolárov, takže tu uzatváram A manuálne, aby som teda znižil riziko, keďže na účte sme mali viacero pozícií, takže ostávame v 0,55 na USDPI v hrubom nejakých 2100 dolárov asi plus swapy na tejto pozícii, takže toto je USDK, USDPI no a máme teda otvorené ešte euro ktorý tiež po včerajších CPI, aj keď možno prekvapivo tak nám výrazne klesol k tým spodným, spodným myslím, že tie minima sú ešte z minulého týždňa alebo zo začiatku mesiaca, takže budeme retestovať nové, nové, hladiny. Za mňa, na čo by som chcel sa zamerať možno dnes v takom intratýždenom alebo intradennom pohľade, ktoré zóny sú pre mňa zaujímavé, mimo teda toho swingového nastavenia, kde teda tie ciele sú potom určite break úrovne 1.10 a retest, tejto hornej hladiny. Veľakrát je to o tom v podstate vyhraniť si ten názor a snažiť sa sledovať len ten jeden smer trhu. Tu úprimne tiež ako škoda toho riadenia, pretože nemal som na to úplne z osobných dôvodov priestor, ale v podstate my sme vstupovali do tých obchodov, alebo ja som vstupoval do tých obchodov v týchto zónach, čo vôbec nevyzeralo zle. Mali sme tu jeden druhý silnejší impuls, ktorý je teda z nejakého swingového hľadiska. Mal celkom slušný celkom slušný výsledok nejakých 350 pips takže tu moja chyba v podstate v tomto tahu som mal byť už minimálne v druhej sérii longou a neostávať v tejto, takže tu som ako keby nerecykloval tú maržu a ten profit, čo sa mi teda na, na no takto ne, ne, nezrecykloval som to, ale mal som to zrecyklovať, pretože ten pohyb, alebo teda obe tie pohyby sú, boli, boli zaujímavé vlastne, keby si vezmeme nejakú premernú cenu, tak už aj tu tých 180 pips, no, tento pohyb nebol možno až tak úplne ideálny, ale tento tento prvý bol zaujímavý. Ja každopádne ostávam v tých obchodoch. Nevýhodou je to, že sú zaplatené už pomerne výrazné swapy. Máme tu nejakých 250 dolárov na, na čistej strate, ale tam je podľa mňa určite ďalších nejakých 300 dolárov na swapoch. Každopádne, čo dnes budem sledovať na Eure, Máme ECBčku, zasadanie, ja som sa pozeral teda aj na future strach, ako to tam je dnes rozložené a v podstate za mňa sú dôležité hladiny, ktoré tak vychádzajú možno aj z logiky veci. Je hladina pod 1,07, konkrétne zhruba nejakých 1,069, tak dáme nejakú, nejaké zaokrúhlené číslo, čo by jednak mohla byť úroveň pod týmito minimami, teda opäť nejaká zóna možno nových objednávok, s blosov a podobne pre obchodníkov. Takže nejaká zóna bolesti, môžeme to tak nazvať. A zároveň veľmi dôležitý swingový level, swingová úroveň, vlastne celé, celé toto pásmo nejakých týchto, tu je asi nejakých 20 pips, 25 pips. Takže celé toto pásmo je zaujímavé a zároveň na týchto cenách, zase v prenesenom zmysle, lebo teda tam sú iné ceny na futures, ale sú vypísané dnes zaujímavé opcie. Na opačnej strane je potom zase ďalšia barikáda obcí vypísaných na 1, alebo v okolí 1,084, čo je teda dôležitá dôležitá hladina uh, takže uh, uvidíme ten trh mal našliapnuté uh, mal, mal našliapnuté nadol, ja si myslím, že budeme skôr len rotovať a dnes čakať aktuálne na uh, aktuálne na, na ten údaj z ECB uh, takže uvidíme, budem, budú to hladiny určite, ktoré budem sledovať uh, mimo celkovo toho nastavenia si myslím, že uh, si myslím, že skôr uh, máme priestor dnes, a to je opäť moja nejaká taká len uh, téza, je, že pôjdeme v podstate si uh, po tieto nižšie úrovne pod týmito minimami a následne Počas, počas prejavu sa môžeme pohnúť vyššie, neviem ako, ako ďaleko dostrelíme, pretože zatiaľ tie uh, základné metriky eura nie sú nejaké pozitívne, ani z COT ten sentiment nie je nejaký výrazný a zároveň, uh, zároveň uh, aj čo sa týka pozícií jednotlivých skupín obchodníkov mimo COT na trhu, tak... Uh, Tie, tie sú síce trošičku viac naklonené na stranu long, ale tiež to nie je nejaký výrazný pohyb. Takže určite dôležité, dôležitá jednak fundamentálna udalosť euro, ktorá bude mať určite dopad na, na aj to technické obchodovanie dnes, ale toto sú veľmi, veľmi dôležité hladiny pre dnešok 1.069 zhruba a 1.084, tie by sa meniť nemali, takže len sledovať nejaké reakcie. A môže tiež nastať situácia tá, že jednoducho vytvoríme tu nejaké teraz dvojitý dvojité minimum a koniec, ale toto je za mňa veľmi, veľmi zaujímavá zóna a napríklad ak by som mal teda už tie, tie pozície uzatvorené na, niektorých, na niektorom z týchto impulzov, ktorý tu bol, tak toto je určite za mňa zóna, aj keby to so všeobecným 1.065, 1.07 veľmi zaujímavá swingovo pre long obchodníka, takže na euro za mňa asi jedna z to príležitostí veľmi podobne to vyzerá aj na Libre kde teda viac menej sa pohybujeme, sa pinkáme medzi tými tými volume pásmami, kde sme už asi, ja neviem, aj od začiatku, no ani nie od, od decembra minulého roka, takže 5. mesiac a viac menej sme breakovali alebo atakovali tie minima toho objemového pásma pod 1,255. Kde vidíme inak, že vždy ak sme sa dostali na tú spodnú hranu alebo pod spodnú hranu, tak zatiaľ to bol silný swingový level a, a prúči impuls pod túto úroveň, pod, pod tieto minima, bez nejakého výrazného reverzu by mohla znamenať, že jednoducho tu budeme mať fakt obdobie silného dolára. Je nutné zmeniť, že včera sa tie očakávania na znižovanie sadzieb prerátali v rámci inflácie, aj keď teda myslím, že tam hlavne rástol shelter a inputované nájomné. Uh, myslím, že to komentovali aj uh, Chalani, alebo teda Marek mal k tomu včera webinár. Uh, takže uh, oni sa na to pozerali bližšie. Každopádne, ja čo som spätne tak listoval Twitter, tak neboli tam nejaké úplne zásadné kritické dáta. Stále tá inflácia v medziročnom vyjadrení a v nejakej sezónnosti je povedzme v nejakých hladinách, ktoré ktoré sú akceptovateľné. Zaujímavé bolo potom to, že niekedy podvečer nášho času, teda asi niekedy nejaké poobedie v USA vystúpil Biden, alebo niekde neviem, sa vyjadril pre nejaký časopis, alebo nejaký platok a neviem presne, že, že niečo v zmysle, že trhy sa teda nemajú báť, že, že pôjdu minimálne jedenkrát do konca roka dole. Neviem úplne, že aký bol cieľ toho komentáru, že či si mysleli, že trhy sa až tak nejak zľakli, ale úprimne pri tých cenách, na ktorých sme boli aj sme, tak akože nejaká korekcia to 2-3%, kebyže, kebyže sa zrúbeme aj pod 5000 bodov, je to podľa mňa absolútne normálny nejaký väčší výber získov, takže potom, potom čo tu nastalo ako Netreba byť pre pozitívny. Takže uvidíme, sám som zvedavý, že kam tá, tá ECBčka euro zamierí. Boli tu komentáre začiatkom týždňa, že by mohla, aj napriek tomu, že bude komentár nevýrazný to euro nejak podporiť, možno takým svojim jemne jastrabým tónom, takže som veľmi zvedavý, to by možno nahrávalo môjmu technickému nastaveniu. Ja mám pripraveného teda pololota, nechcem zadávať limitnú objednávku, aj keď by to možno bolo najlepšie to prasknúť na tých 6-9, dať tomu nejakých maximálne 200 dolárov, nejakých 40 pips priestoru a Uzavrie to, vlastne my sme tu jeden takýto obchod mali na tomto swingovom pohybe, kde sme brali vlastne vstup, myslím si, že tesne nad 1.07 a 1.095 sme uzatvárali polota, to bolo nejakých asi tisíc dolárov v čistom, takže niečo z týchto pohybov sme mali, ale nejaká tá taká moja obvyklá efektivita tých swingov je vlastne ponížená o to, že tu som nevyužil ten swingový break nad. Nad, nad, tieto dvojité maxima a, a ktorý sa teda potom aj interpretoval ako taká, taký výber likvidity. Takže sám som zvedavý na tom eure, či si to tam dôjde, veľmi dôležité bariéry určite sledujte. U CDP som popísal, to je úplne, že max pay, akože miesto nejakého, nejakej maximálnej bolesti, aj teda tie moje shorty už len z hľadiska z hľadiska swapov. Aj nejde, nejde o ten ako samotný pohyb, pretože na jene je treba sa vždy pripraviť na väčší, silnejší pohyb. Ale osobne si myslím, že nejaké to zvolnenie minimálne, ak nie na dolári, tak na, na jene by mohlo prísť. Takže uvidíme, budeme to sledovať, chcem tieto obchody doriadiť. Máme tu ešte Kat, euro. No a AUD, CAD bol nový obchod, kde teda som špekuloval na posilnenie australského dolára voči kanadskému doláru a polotovou objednávkou. A boli sme tu. Boli sme tu v podstate v píku, profi nejakých. Asi 440 dolárov. Momentálne teda korigujeme ten predchádzajúci pohyb, kebyže si dáme nejaké fibo. Keďže si dáme nejaké fibo, tak myslím, že sme stále normálne teraz úplne technicky dokonalý odraz od 50 fiba čo viac menej, aj keby že ideme ešte pod ten môj vstup, stále v podstate som, som ochotný akceptovať, respektíve ten, ten obchod neplánujem nejak, nejak, inak meniť, ale stále si myslím, že ten priestor máme možno do týchto úrovní tej korekcie, takže uvidíme, že či k takémuto niečomu dôjde. Myslím si, že včera dokázal posilňovať kanadský dolár. Myslím, že SAC by sa tam nemenili, ak sa pozriem na kalendár že sadzby oni nemenili, takže asi to bude vyslovene len tým sentimentom, respektíve možno nejaký komentár. Takže toto je moja nejaká akceptovateľná hranica, kde teoreticky by som mohol, ak by som videl, že tá cena sa tam prudko blíži, tak poníži ten stop loss, momentálne to máme na nejakých 340 dolárov plus swapy, o nejakých 160-170 dolárov by sme to vedeli znížiť. Tento trh si myslím, že je to uh, také uh, nemastné neslané pásmo, no ak si to ukážeme, tak ten trh išiel teraz uh, v dosť takom výraznom downtrende. Mali sme tu v podstate jeden, jeden nejaký impuls a uh, v podstate to, to posledné nejaké, nejaké zastavenie, ktoré, ktoré tu máme, tak uh, mne tento, tento pohyb mi ukázal, a tie, tie následné malé impulzy, preto hovorím, že nie je to úplne taký čistý signál, tak tento pohyb mi ukázal to, že už tu nie je možno až taká sila medveďov, k nejakému udržaniu kontroly a ten trh teda mal silu vytvoriť impulzy a tie impulzy sú tu celkom slušné, to sa bavíme o 140, a tuto je nejakých 120, 130 pips, tento nový je nejakých 190 pips, takže ten, ten posledný impulz má aj teda tendenciu byť výraznejší než tie posledné. Napriek tomu, že ten signál je taký šedý, tak za mňa, za mňa veľmi zaujímavá príležitosť a ja v podstate špekulujem na to, že sa dostaneme nad tieto, tieto trojité maxima, že pôjdeme v podstate vybrať likviditu nad tieto, tieto posledné swingy, ktoré, ktoré tu máme. Tento možno ani nie je taký zaujímavý, skôr takto by som to nechal. Takže v podstate na tieto, na tieto dve úrovne, ten prvý take si myslím, že... Samozrejme, treba sa vždy zamýšľať nad tým, že jasné, toto sú nejaké logické zóny, ktoré vidí každý, ale tu musí byť určitá ešte aj zóna za tým, kde jednoducho, jednoducho nastane tá, tá tendencia alebo jednoducho ten priestor, kde tí obchodníci budú tlačení do toho tie šorty uzatvárať nejaká taká podobná situácia, ako je na dolári z jenom a jednoducho pod tlákom situácie tie pozície pouzatvárajú a v podstate vytvoria potom nejaký liquidity pool alebo otv otvoria možnosť práve pre nejaký, nejaký korektívny pohyb až potom, keď teda toto všetko nastane. Takže môj nejaký take profit je podokrúhlu úroveň, pod úroveň 0.93 primárny nejaký nejaký cieľ, kde sme mali teda význam, významne teda aj objemovo sme obchodovali, takže uvidíme, že či tento tento obchod bude mať uh, tendenciu na profit. Každopádne myslím si, že tá situácia je veľmi veľmi pekná, austrálsky dolar by mohol v podstate začať a otočiť trošičku tú šnúru, ktorú tu teraz mal aj z hľadiska toho, že je to taká, nejaký taký komoditný exporter pre Čínu, ktorá samozrejme bude chcieť, nebude chcieť otáľať a bude chcieť čím skôr dosiahnuť, nastúpiť na nejakú tú novú vlnu ekonomickej, nejakej reaktivity alebo ekonomického. Uh, ekonomické expanzie. Takže uvidíme, že či tento, tento obchod mal dobrú myšlenku, aj keď vravím, celkovo to, toto, čo vidím tu, toto pásmo je, je za mňa trošku také shady uh, z hľadiska analýzy. Naopak vidíme tu dlhý, dlhý, dlhý downtrend, uh, ktorý teda vychádza aj z toho fundamentu, ktorý tam bol, ale uh, máme tu už aj impuls, ktorý si udržal v podstate vyššie minima a to by mohol byť pre nás nejaký ten strike takže uvidíme, aj keď ono z nejakého zase trendového pohľadu, ak sa na to pozrieme, tak viac menej ten stop máme, no tak že keby išli bieliť tú trendovú čiaru, tak myslím si, že, že náš stop to veľmi pekne chytí ja každopádne nie som nejak ako ochotný riskovať viac, ten trh prvý impuls ukázal, máme tu nejakých v rubom 160 dolárov profitu, tak uvidíme, že čo ukáže, ideme si v rubom po 1400 minus swapy, takže možno na tomto trhu tak tisícka, keď pozrieme na swapy, tak long pozície je výrazne, výrazne vyššie než, než shortové a za polota platíme vlastne 1,7 dolára denne. Fajn, takže toto je jedna pozícia. Mal som tam ešte ďalší trh, na ktorý som sa chcel pozrieť, ale to je teda tá vec, ktorú som chcel rozobrať a to je to, že neviem, či to kolega spomínal, ale aj z hľadiska nejakého money managementu a možnosť toho, že uh, tie naše idei, obchodné uh, vízie, ako, ako by to malo vyzerať, ako by malo vyzerať riadenie mm, pozícií, sa rozchádzajú, čo je úplne normálne a ono, za mňa to bolo aj trošičku ako také uh, abnormálne, že sme dokázali takto fungovať, pretože sám mám úplne iný a veľmi uh, diverzifikovaný prístup k riziku, tak uh, za mňa uh, je to, myslím, že fajn krok a v podstate prechádzame k tomu, že budeme uh, s obchodníkov každý alebo kto teda bude chcieť v tom projekte pokračovať, spravovať svoj vlastný účet, takže uh, mňa uvidíte možno po novom v neúplne pravidelných dobách, uvidíme ako sa to osvedčí, budem rád aj za feedbacky a uh, budem sa snažiť vám prinášať uh, hlavne takéto podobné pozície, swingové pozície, kde sa človek v úvodzovkách nie že veľa nenadrie, ale uh, nie je to o tom, že ten graf musím teraz sledovať dennodenne, ale vidíte, že v podstate ten stop loss aj tu je to na moju, na to, že to je krosový pár a na to, na to že za akými s akými rozptylmi ja zvyknem obchodovať, tak 90 pips nie je až tak veľa, ale tomuto toho som fakt nechcel dávať väčší priestor, než pod tie posledné low, aby sa ukázal. Tak za mňa uvidíte skôr takéto swingové príležitosti, kde, kde sledujem um, na možno nejakú zmenu sentimentu, dlhodobejšieho, strednodobejšieho, tak ako ste boli zvyknutí na Euré dolár kanadian, dolárien, takže skôr takéto prístupy, aj keď určite sa budem snažiť to okoreniť o niečo takéto, čo sme si ukazovali a na čo čakám napríklad dnes na eure, aj skrze napríklad tej ECBčky, môže to extrémne bolieť, pretože sme videli včera tú infláciu, ale skôr sa budem teda pripájať s takýmito vstupmi, kde teda vždy to bude o samozrejme zhodnotení tej situácie na tom účte, o zhodnotení viac menej tých obchodov, prípadne nejaké nové príležitosti, nové rizika, kde vidím napríklad už nejaký, nejaký možno prepálený sentiment a tak ďalej. Takže určite potom ja, ja, ale aj kolegovia budeme radi za feedback. Myslím si, že to bude tak rozumnejšie a bude sa dať skôr interpretovať to, to podstupované riziko, pretože ani pre mňa to častokrát nebolo úplne hmatateľné, keď ja tu prezentujem teraz aktuálne nejaké 4 trhy z 12 otvorených, dajme tomu, takže nemám v podstate ani úplne ponatia pod tým výsledným podstupovaným rizikom a myslím, že ono aj Robo s Martinom to komentovali vo svojich vysielaniach. No a viac menej z nejakej obchodnej činnosti, za mňa to je asi všetko, ten Austrálčan s Kanadianom, som nejak povedal, určite za mňa stále ako aj za týchto cien, sme sa vrátili vlastne do polovice toho impulzu, veľmi pekná okruhlá zóna 0,89, Um, ten sentiment je tam taký so-so, ale práve to je akože, myslím si, že taká, uh, taký gold tej, tej príležitosti, že nejak možno nikto sa ako teraz do toho nehrne, ani som to nevidel nejak. Pardon, ani som to nevidel teraz nejak na sociálnych sieťach, tento menový pár, že by bol nejak extrémne vyhľadávaný, on, keď sa na to aj pozeráme, tak asi je to jasné. Zaujímavé, čo je ešte možno taká štúdia, potom ak by ste chceli, tak sa môžeme pozrieť na budúce, čo je trošičku za Zenitom, ale stále akože za zaujímavé ceny je AUD, NZD, menový pár. A určite dnes teda budem sledovať euro. Máme tu dolar s ktorý teda som zvedavý, čo ďalej predvedie, pretože nad tých 100... 153,5, 154, ja už určite nechcem v stoboxoch alebo teda v, v šortoch pokračovať, každopádne ten, ten trh si zaslúžil priestor, lebo práve ako takéto tieto pohyby, ktoré tu vidíme na, tie maxima a že tá cena sa tu usidlila, proste kumulovala a nejaký ten objem, veľmi podobný pohyb tu vidíme, že proste potom vždy pásmo, impuls opäť pásmo, impuls, nie je už tak výrazný, ale, ale je to, je to impulzívny pohyb, takže sám som zvedavý, že kam ten dolár sa vydá, máme tu teda ešte dolár s Kanadianom, ktorý teda bol ukončený a som veľmi, veľmi zvedavý e, na celkovo ďalší vývoj amerického dolára, ak sa pozrieme na dlhopisy, tie breakly, e, tú pomyselnú nejakú takú e, úroveň, ktorú sme, ktorú sme tu mali e, v podstate vytvorili sme na, na tej trendovke nejaký ďalší odraz, aj keď to úplne nemám rád, ale každopádne tu je vidieť opäť sila tých obchodníkov na, futures, na, na bondovom trhu, na dlhopisovom trhu, pretože nedokázali vyformovať nejakú nejaký, obrato, obratovú formáciu a vlastne tieto odrazy nám nevytvorili žiadny ďalší vyšší impuls, takže stále je vidieť veľká skepsa voči znižovaniu rokových sadzieb v USA, samozrejme, čo sa prenáša potom na silu aj amerického dolára. Dneska ešte teda ja som asi nespomínal ekonomický kalendár, ale nič výrazné, no nič výrazné ako je tu tá ECBčka, kde by, sac by sa meniť nemali, takže predpokladám tu budeme mať nejakú volatilitu. Ak by ste chceli, môžete pokojne to hodiť dokumentu, môžem to potom pripnúť, skúsim na Twitter spracovať nejaké, nejakú volatilitu za posledné ECBčky, aby ste sa vedeli pripraviť na to, že zhruba aký asi tam bude. Budú tam PPI, ktoré si myslím, že tiež by mohli byť zaujímavé, aj keď teda už v závese za CPI. No a samozrejme 14:45 konferencia, ECBčky. A veľmi zaujímavé je, že v tom momente bude aj teda člen FIMC, John Williams a myslím si, že on je skôr taký jastrap, čo som sa pozeral, takže môže to byť celkom zaujímavé v tom momente, takže buďte určite opatrní. Zajtra do obchodujeme viac menej, tu bude myslím, že Nemecko, Británia, nie, Nemecko, inflačný index, Británia, HDP a, a priemysel a 14:30 potom tu budeme mať v podstate... Index cien vývozných každopádne dopadne nejaký veľký nie, skôr si myslím, že o 16.00 Michiganské indexy a inflačné výhľady jednoročné a 5-ročné tie by mohli byť zaujímavejšie, takže určite sledujte, myslím, že ECBčka bude komentovaná, za mňa teda čerstvý vstup AUDK, teda sa povedať euro budem sledovať dnes, veľmi zaujímavé bariéry máme pred sebou, takže sám som zvedavý, ako to na ECBčke dopadne a na akých cenách sa ocitneme. Ja osobne musím povedať, že som do konca mesiaca aj čo sa týka akciových trhov skôr nastavený pozitívne, možno, možno to nebude hneď do, do mesiaca, ale myslím si, že, že v podstate jedine čo tak pred ďalšou nejakou možno zimnou relícii chcú obchodníci nábiť lepšie ceny aj teda na akciových trhoch, takže nič viac by som za tým zatiaľ nehľadal a v podstate aj aj tie všetky v podstate zložky inflácie sú ako tak e, idú si nejakým tým svojim trendom. E, z mojej strany teda všetko, ja sa ešte pozriem na otázky, či náhodou niečo ale nevidím tu nič teda z vašej strany dúfam teda, že to bolo pre vás nejak prínosné, e, teším sa potom na ďalších vysielaniach a uvidíme teda, že či to bude v takéto pravidelnej forme od tých 9-10, aj keď chcel by som ako tieto, uh, tieto obchody doriadiť, uh, nejak uh, domanažovať a samozrejme potom, uh, potom už teda s tým vlastným prístupom, kde, uh, kde k tomu riziku uh, budem ja pristupovať z viacerých uhlov pohľadu a vo viacerých, viacerých formách setupov a vstupov. Takže uh, držím palce, dnes teda pozor na ECB, PPI, -ka. zajtra to bude teda o tých inflačných výhľadoch, prípadne Británii a Nemecku do obeda. Myslím si, že zajtra to už nebude až tak nejak výrazné. Možno nejaké tie profity, ktoré sa tu naskytli, v rámci napríklad tých shortov alebo teda longo na americkom dolári tak väčšinou ten piatok býva taký, že sa vyberajú tie zisky, takže určite si myslím, že môže dôjsť nejaké korekcie, ale dôležitý bude dnešok či náhodou neuvidíme aj na eure nejaký väčkový odraz a jednoducho dolar zmáže to, čo včera nadobudol na tých CPI-kách takže treba byť určite opatrný no a vidíme sa na sociálnych sieťach prípadne pri ďalších videách, takže obchodujte opatrne a majte pekný deň ešte